Pochádzam z Žalobína, krásne mestečko pri Vránou nad Toplou a krásnej časti jazer, kde je krásne jazero Domaša. A ak spomínam prvú rodnú dedinku Žalobín, jednoznačne by som spomenul ďalšie mesto, kde som sa vlastne oficiálne narodil, Vránou nad Toplou. A keď budem spomínať tie mestá, práve pri týchto mestách sa zastavím a v krátkosti predstavím svoj taký krátky životný profil. Takže Žalobín, miesto, kde som prežil svoje detstvo so svojimi drahými rodičmi, so svojím bratom Petrom a sestrou Kristínou. Potom z Žalobína sa presunul do Prešova, do mesta, ktoré sa stalo môjim takým druhým rodným krajom, kde som prežil svoje stredoškolské časy na strednej premyslenej škole stavebnej. Potom v čase rozhodovania sa ohľadom svojej budúcnosti som postupoval ďalej trošku na severovýchod, by som povedal, severozápad, a to je vlastne maličké mestečko Spišská Kapitula, kde som študoval teológiu na Spišskom kňazskom seminári v Spišskom Podhradí 6 rokov. Vysvetený som bol v roku 1998 v nádhernej katedrále zasvetenej svätej Alžbete v Košiciach. Ďalšia zastávka bola v meste, vrátil som sa naspäť do mesta Prešov, kde som vlastne strávil svoje stredoškolské časy, kde som bol vymenovaný otcom arcibiskupom monsignorom Alojzom Tkáčom za kaplána v Kráľovnej Pokoja v Sídlisko 3. Srdečne poznám všetkých Prešovčanov. No a práve keď som bol aj vysvetený, ako som spomenul, v 1998, od čias, keď som bol vysvetený, prosil som, či už písomne alebo ústne, pána arcibiskupa s prosbou vycestovať do zahraničia, pôsobiť. A cítil som v sebe nejakého takého misionárskeho ducha, ale chcel som vždy byť niekde spolu v nejakom kňazskom spoločenstve. Dostal som sa následne na ďalšie pastoračné miesto, a to je farnosť Ohradzaný, zasvetená Panny Márie na Nebuzatej, odkiaľ vlastne aj rod ako pán arcibiskup, monsignor Skáč, kde som strávil 7 rokov. A tam sa vlastne kryštalizovalo v podstate, nie že povolanie, ale v podstate budúce miesto. Touto cestou by som sa chcel vlastne aj poďakovať pánu arcibiskupovi Tkáčovi za to, že vlastne ma uvoľnil pre tú misiu, ktorú vlastne vykonávam momentálne. Momentálne sa nachádzame v ďalšom mestečku, ktoré sa volá Tappan. Je to v štáte New York, zároveň patrí aj pod arcidiecezu New Yorksku, kde momentálne je novým arcibiskupom zároveň kardinál Timothy O'Dalen. Tuna v roku 2007 vďaka Božej prozreteľnosti vlastne bolo založené vlastne naše prvé slovenské oratórium v New Yorku, vďaka vtedajšiemu kardinálovi Igenovi, ako aj nášmu vtedajšiemu pánu arcibiskupovi monsignorovi Alojzovi Tkáčovi, za čo im skutočne v mene všetkých spolubratov kňazov chcem na všetko poďakovať, a na všetko aj nášmu predstavenému fádrovi Georgeovi Torokovi. Táto farnosť Tappan je zasvetená Panny Márii od božského srdca Ježišovho. Možno pre nás Slovákov je to taký atypický titul farnosti Our Lady of the Sacred Heart. Ale je to v tom zmysle krásne, tak ako máme aj pozadí to srdce, ktoré drží ktoré držia dve ruky. V podstate aj táto farnosť je držaná týmito dvoma srdciami, alebo je prepojená dvoma srdcami. Srdcom Ježišovým, božským srdcom Ježišovým a srdcom našej nebeskej matky Panny Márii. Táto farnosť vlastne pozostáva z 37 národností, takže nielen tu sú dve srdcia, ale srdcia viacerých národností. Ale keď hovoríme vlastne o našom oratóriu svätého Filipa Nériho, sme veľmi vďační, že naďalej môžeme pôsobiť aj tu aj v rámci našej spolupráci aj s našim stále pánom arcibiskupom terajším, monsignorom Bernardom Boberom, za čo som mu tiež veľmi vďačný mene všetkých nás, že sme a môžeme pôsobiť naďalej tu v tejto farnosti. Zdroj nášho kázania vlastne je život Pána Ježiša, v podstate v štyroch variantách, ktoré máme vlastne v evanjeliách. A toto je gro. A to evanjelium, čo osobne mne je také, nie že blízke, a čo tak vnímam, že Boh každému z nás tým, že sme jedinečné a neopakovateľní, ako aj naše kňazské povolanie je jedinečné a neopakovateľné, ale je spoločné spolu s Kristovým kňazstvom, že vlastne chcem, a o to sa snažím vlastne,
žiť žité evanjelium. A o tom žitom evanjeliu kázať. O tom, čo vlastne, s čím sa ja prvom rade osobne stotožňujem a s tým sa chcem vlastne osobne potom podeliť. Vízia do budúcnosti. Snažím sa prežívať, myslím so svojimi spolubratmi, kňazmi, v prvom rade prítomnosť a práve cez ten duchovný život, ktorý tu nám máme veľmi pekne takto zariadený, že je tak aj individuálne a nadovšetko aj spoločný, tým, že sme vlastne spoločenstvo diecéznych kňazov žijúcich tu na v oratóriu svätého Filipa Neriho, načúvať vlastne tomu Božiemu hlasu a plánu, ktorý vlastne pre nás má.